Milí priatelia, milí bratia a sestry, som rád, že sa vám opäť po dlhšej dobe môžem prihovárať. Veľmi ma dojala jedna SMS-ka ľudí, ktorých vôbec osobne nepoznám, ale pravidelne sledujú naše internetové vysielanie. Hovorili, že im dávam veľa posilnenia do ich životov a napísali mi SMS-ku, že čo je so mnou, či som skončil službu, či sa neschovávam pred niečím alebo pred niekým, tak situácia je nasledovná. Posledné septembrové týždne som neslúžil v zbore, potom som išiel kázať do Nitry a potom v polovičke októbra som sa vám už neprihováral, lebo som ležal na COVID oddelení. Som si vedomý, že tento internet je fenomén, pretože ja som mal taký dojem, že nás sledujú tu na ľudia plus minus 10 kilometrov. Neviem, kto a kde a akým spôsobom to vlastne všetko je poprepájané, ako to funguje. Ale píšu mi ľudia z juhu Španielska, ktorí nás sledujú, alebo bývalý vojak, ktorý žije v Izraeli, v kibuce. Ten mi písal, žiadal nejaké rady. A mnohí ľudia aj zo Slovenska, tak je to pre človeka takým záväzkom, že ľudia chcú počuť vaše názory k tomu, aby sa vedeli pohnúť v rôznych životných situáciách. Takže ja sa vám dneska prihováram a bude to mať také tri bloky. Prvý bude, ležal som na COVID oddelení, chcem vám povedať také osobné postrehy alebo výstupy z toho, čo to so mnou spravilo, ako tá choroba prebiehala a hlavne to, že som tam zažil jednu skúsenosť, ktorá je pre mňa absolútne nová a to dno, kde som tam padol, som doteraz v živote nepoznal. Druhá oblasť, ktorej sa dotknem, je to, čo je za obrovským napätím spoločnosti. Počul som aj od ľudí z iných zborov, ktorí sú buď pastori, alebo ľudia, ktorí sú v dlhodobej službe, že aj kresťania na sociálnych sieťach sa veľmi negatívne, zle vyjadrujú k súčasnému dianiu. A ja som si dával túto otázku, čo za tým je. Tak môj názor je nasledovný. Poprvé, je liberálny humanizmus sa stal bohom tejto generácie. Ja to v tom bloku rozoberiem, čo si myslím o tom. A po druhé, morálna očista v spoločnosti, ktorá v súčasnosti prebieha, neprebehla ani za čias nežnej revolúcie a preto si myslím, že je také obrovské napätie v ľuďoch, lebo prebieha jeden obrovský obrodný proces, ktorý rozhoduje o tom, ako my tu budeme žiť v ďalších 10 ročiach. V 90. alebo 89. Viete, že sa hovorilo veľa o láske, slúbili sme si lásku a to, kam to teraz dopadlo v inštitúciách, ktoré sú takzvané nekontrolovateľné, vidíte, kam to dopadne v každej spoločnosti, kde není dohľad zvonka. A tretí bod, o ktorom sa chcem s vami zdeliť, je, ako prijať silu slabosti, kde, kedy a ako to začína a má to úzku spojitosť s tým, ako som ležal na COVID oddelení. Takže ležal som na COVID oddelení a chcem sa s vami podeliť o nejaké postrehy alebo výstupy. Vedľa mňa ležali chlapci v najlepšom mužnom veku, to znamená tridsiatnici. Boli to chlapci, alebo chlapec, ktorý pracoval v silových zložkách, veľmi dobre stavaný, veľmi silný fyzicky aj mentálne a ležal ako nemohúci lazár. Títo ľudia nevedeli, čo je to nemocnica, čo je to injekčná striekačka pomaly a jednoducho tá choroba ich takto zložila. Ja osobne som nemal najťažší priebeh, ani sme neležali na tom najťažšom oddelení, čo sa týka tej plúcnej ventilácie alebo na áre, čiže sme ležali asi na tom druhom alebo treťom hierarchicky od vrchu a predsa to už bolo veľmi náročné pre telo. Ja som mal dusivý kašel, teploty, zimnice. Najhoršie pre mňa bolo, že som si nemohol lahnúť 10 alebo 11 dní. To znamená, ako náhle som si lahol, okamžite ma dusilo. Čiže 10-11 dní som presedel v kresle, na základe čoho mi zase nalialo nohy a keď som sa v sprche pozrel od kolien dole na nohy, tak vypadali, ako keby ste ma kompresorom nafúkali.
Keď som takto pohýbal nohou, tak som myslel, že mi praskne koža. Samozrejme som to okamžite išiel nahlásiť aj lekárke. Zas mi museli dávať diuretika, aby došlo k odvodneniu, pretože kto trošku rozumiete problematike, viete, že to je už len krôčik k tomu, aby voda zaliala plúca, alebo v mojom prípade aj srdce. Stratil som chuť, čuch, nevedel som sa teda orientovať v tejto oblasti. To nemalo žiadny vplyv, jednoducho ja som taký, že okrem nafty spálim všetko, to znamená zjem a idem ďalej. Ale čo bolo pre mňa ťažké, že som sa ocitol aj v duchovnej oblasti vo svete, ktorý som doteraz nepoznal. To znamená, keď som si tú hodinu a pol, dve v noci pospal a potom som sa prebudil, tak som vstúpil do sveta nepoznaného. To znamená, človek je bez nálady, bez nejakej motivácie. Jednoducho tam bolo prázdno, dusno a zbytočno. A to bolo pre mňa dosť ťažké. Musím povedať, že som padol na dno nielen fyzických schopností, pretože duševné sily ťa v určitom momente opustia a jednoducho som tam padol. Samozrejme, moja skúsenosť nemôže byť objektívna, tak ako niekto povie, že COVID je nič, lebo ja som to prešiel takto a dajú to do takého rámčeka svojej osobnej skúsenosti, ktorá sa rovná objektívnej skúsenosti. No toto by nám lekári dali, že? Keď budete čítať knihu 90 minút v nebi od Dona Pipiera, tak tam sa dočítate, že tento človek prežil po ťažkej autohavárii, kedy sa stretol s nákladným autom, neuveriteľné ťažké obdobie fyzického aj psychického trápenia. A keď to porovnáte s toho, čo vám tu ja budem hovoriť, tak tie moje skúsenosti sa vám budú veľmi objektívne zdať ničotné alebo nejaké. Ale ako som povedal, nie moje prežitky alebo prežitky tohto človeka, ktorý napísal túto knihu, sú meritkom objektívnosti. Pravda je taká, že každý máme nejaké oblasti, kedy padneme relatívne rýchlo na koniec schopnosti. Není už žiadna náhradná baterka, kde by si mal dopumpovať a tam sa láme chleba nášho života. Ja som v tejto fáze nevedel, alebo lepšie povedané, ani nechcel prijať povzbudenie, lebo som ostal trošku dosť zatrpnutý, hlavne, že prečo to Bohu tak trvá, dokiaľ ma nevie so mnou pohnúť. A hlavne, keď som videl, že pacienti, ktorí dostávali formu liečby priamo do žily, sa po 3-4 dňoch relatívne zotavili a mne dávali len takú vitaminóznu liečbu. Na začiatku to znamená, pumpovali do mňa len vitamíny bez antibiotík, potom mi dali antibiotika v tabletkovej forme, ale viete, že tie zaberajú trošku ináč. Ale lekári vedia, čo robia, toto chcem povedať. My by sme chceli im diktovať, ale my tomu viete, koľko a ako rozumieme. S manželkou som telefonoval 2-3 krát do dňa a ona, keď som bol veľmi na dne, mi hovorila, že nepozná väčšieho hrdinu ako mňa, ktorý vedel alebo musel v živote zápasiť s takými ťažkými okolnostiami zdravotnými. Pravdu vám poviem, že som jej povedal, že ho ani nechcem, ani nemienim počúvať tieto povzbudivé reči. Som úplne na dne, som rozbitý, som rozstrielaný, neviem, akom svete sa vlastne pohybujem. Toto bol môj odkaz veľmi nepríjemný, ale hovorím úprimne, do akého sveta som sa prepadal. A zaujímavé je, že práve v tomto najťažšom období alebo období najväčšej tmy v mojom živote sa niečo nové narodilo. Kedy, kde a ako začína Božia sila prúdiť do nášho života, ale o tom vám poviem v tej tretej nasledujúcej časti. Chcel by som sa tu zmieniť ešte o personále. Mňa doviezla sanitka s húkačkou do fakultnej nemocnice v Trenčín na COVID oddelenie na tretie poschodie. Ten personál, tam tvorili väčšinou ženy, lekárky, sestričky a ten pomocný personál. Zažili sme tam niečo neuveriteľné. Takú empatiu, citlivosť, súcitnosť bola na tak vysokej úrovni a pritom boli 12 hodín denne navlečení v tých COVID oblekoch, že ako pacienti na izbe sme si povedali, že neodídeme stadialto, pokiaľ nás nevyhodia.
To sme nepovedali len sestričkám, že sme sa chceli blisnúť, ale doslova nás mali prehadzovať naspäť buď do iných nemocníc. Sme povedali, že nepojdeme, iba ak nás vyhodia. A to vám ukazuje, že z nemocnice chce každý rýchlo uísť, ale my sme boli tak spokojní s tým personálom. Dokonca bol tam jeden ujo, ktorý mal 82 rokov, ten prekonal zápal plúc a keď mal odísť domov, tak sedel na posteli bezradný a pritom rodina ho už čakala vonku za dverami. Vôbec nechcel ísť a sestričky mi potom povedali, že plakal celou cestou, keď odchádzal. Viete, kto odchádza z nemocnice, každý jasá a tento ujo plakal. Prečo? Pretože ten personál vytvoril také neuveriteľné dobré prostredie a ja si myslím, že toto je najväčšia sila nášho zdravotníctva. Tí ľudia, ktorí tam robia, to sú ľudia, ktorí sú vydaní posledným chlpom to, čo robia. Tí zachraňujú tie obrovské nedostatky a prešlapy, s ktorými zdravotníctvo zápasí. Ďalej som si uvedomil, že aký je skutočný a imaginárny svet. A tuto by som chcel povzbudiť hlavne vás, veriacich. Pozrite sa, čo je skutočný svet. Skutočný svet je ten, ktorý žiješ. Ak si družstevník, tak pracuješ. Ak robíš nejakej výrobe, v kovovýrobe, tak robíš to. Ak si nejaký učiteľ, tak učíš žiakov. Áno, a to je tvoj skutočný svet. Imaginárny svet je nasledovné. Keď si zapneš televíziu a ľudia, ktorí hovoria o covide a ty si ten, ktorý ležíš na covid oddelení a vidíš, že to spolu vôbec nekohabituje, vôbec to nekomunikuje a tedy si uvedomie, že ten umelo vytvorený svet, ktorým sa hovorí média, veľakrát nemá takmer nič spoločné s tou realitou, skutočnosťou, ktorou človek žije. Takže prečo o tom hovorím? Hovorím o tom preto, že väčšina ľudí si formuje svoj názor skrze médiá. To by mi nevadilo u neveriacich, ale dosť poviem, že mi to vadí u veriacich, pretože veriaci sedia celé hodiny pred televízorom na sociálnych sieťach a myslia si, že prijímajú potravu, ktorej sa hovorí skutočnosť. To vôbec nie je skutočné, to je imaginárne a veľakrát zámerne klamlivé. Teraz ja nechcem útočiť na médiá, ale musím tu nejaké veci povedať. Pozrite sa, ak niekto chce vlastniť televíziu alebo vlastniť nejaký denník, tak to nerobí, pretože ťa má rád, ale robí to preto, že chce masírovať alebo vytvárať verejnú mienku takto. Samozrejme, že tam dosadí tých redaktorov, veci zoberte len denníky, ja neviem, SME, denník N, Nový čas a vidíte, alebo Pravda, vidíte, že Hospodárske noviny, vidíte, že každý má iný zámer a štruktúrálne mu tam sedia aj daní novinári. No a oni chcú, aby sa ľudia dívali na danú vec takto. Jeden americký politik v čias studenej vojny povedal, že vlastniť jedny noviny je väčšie vlastníctvo, ako mať letku bombardérov. To vám hovorí za všetko. A po druhé, keď si zapnete tieto diskusné relácie, tak tam budete vidieť, že a budete ležať na COVID oddelení, že tí diskutujúci im vôbec nejde o to, aby tebe pomohli v danej situácii. Im ide len a výhradne o svoje válovy. Prepačte za výraz, ale naročky ho používam. Po tretie, čo vidím, že médiá sú vďačným miestom, kedy spochybňujú všetkých a všetko, to znamená, zasievajú negativizmus. My žijeme v dobe, kedy nič skutočné alebo pravdivé sa nenosí. Všetko treba rozbiť, všetko treba roztrieľať a všetko treba spochybniť. V tejto knihe, ktorej hovoríme Biblia, je napísané zase ďalšia pravda. Je napísané, že je Boh, že bol, je a bude. Bude koniec tohto sveta, bude súd, bude večný život a tak ďalej. To je objektívna pravda, skutočnosť. Toto sa dneska nenosí v ničom. To znamená, keď aj niekto spraví niečo dobré, treba vytiahnuť, treba to zrelativizovať, treba hneď vytiahnuť 10 názorov proti, spochybniť to a výsledok je ten, o ktorý ide. Aby ľudia boli neustále naštvaní, nahnevaní, nič im nebolo dobré a to je presne výsledok, ktorý vidíte aj v dnešnej spoločnosti. Sledoval som jednu diskusnú reláciu na ČT24 zátvorke. Túto televíziu relatívne rád sledujem, alebo tento kanál. A bývalý ex-premiér
hovoril aj k danej politickej situácii ohľadne amerických volieb a chválil aj súčasného prezidenta, čo urobil aj dobré. Lebo médiá ho vykresľujú zlé, všetko zlé. A on hovoril, že napríklad robil dobre migračnú politiku, ekonomický náraz pred COVID bol veľmi dobrý, alebo ochraňuje tradičnú rodinu a tak ďalej. V tom momente mu pani redaktorka, samozrejme fešná žena, jazykovo vzdelaná, brilantne mysliaca, skočila do reči a povedali, ale bolo tam to zlé a na tú reláciu akoby padla deka. A o toto ide. Aby padlo znechutenie na ľudí a keď vypneš takúto reláciu, tak ti poviem, sú viac znechutení ako predtým, než si ich zapol. Teraz sa ma pýtaš, ale že prečo o tom hovorím? No hovorím o tom z jediného dôvodu. Ľudia sedia celé hodiny pred televíziou a myslia si, že stadiaľ berú objektívne správy. To tak není. Jeden známy veriaci psychológ asi 2 týždne dozadu povedal, že biblický kresťan by mal denne sledovať tieto rôzne správy, to nazvíme, alebo diskusné relácie 30 minút denne, viac nie, bodka. Áno, musíme si spraviť nejaký názor. Rýchlo zistiš, ktorý kanál o čom hovorí. Pozrite sa, dneska nepotrebuješ na to fakultu, aby si videl, ktorý denník je ako zameraný a bude písať tak, ďalší píše len takto a ďalší píše len takto. Na to prídeš po pol roku. Áno. Ale stále byť závislí a médiá vytvárajú túto závislosť napríklad týmto typom. Viac vám povieme vo večernom spravodajstve. To znamená, že si pozrieš televízne noviny o 5. Potom by bolo dobre, keby si ich pozrel o 7. Večer ešte o 10. diskusná a ráno o 6. znova to isté a znova, aby si sedel prilepený na obrazovku. To je cieľ. Byť závislý na nich. A nebudeš žiť svoj život. Hovoria o tom preto, lebo zlá správa sa najlepšie predáva. A výsledok je nasledovný. Dneska, keď stretnete ľudí, tak sa nevedia z ničoho tešiť. My aj na Slovensku patríme medzi 6% najbohatších ľudí na tejto planete. Ľudia, 94% svetovej populácie sa má ekonomicky horšie ako my. A skúste sa započúvať do niekoho názorov. Všetci sa sťažujú, ako toho máme málo. Prosím vás, ja len keď otvorím špajzu, chladničku v súčasnosti a v čase mojho detstva, tak to je nebe a dudy. Vtedy tam nebolo nič, vtedy tam bol hrniec masti, klobása a bodka. Dneska každý výrobok má 50 variant. Už nevieme o dobroty, čo máme, ale stále máme málo. Kanálov v televízii už nevieš, čo máš pozerať. Mobile máš neviem, čo všetko posťahované. Ale stále nám je málo. A to není, že nám je málo, ale práve preto, že sme zavalení týmto negativizmom. Ľudia sa nevedia tešiť napríklad z dobrého sexu v manželstve. Nevedia sa tešiť, že máš dobrú manželku. Nevedia sa už potešiť z dobrého obeda. Nevedia sa potešiť z dobrého futbalového zápasu, lebo všetko treba sa len sťažovať, vzdychať, ochkať, jojkať a nadávať. Nemocnice máte dneska plné. Vidíte, že sú na hranici, ale nech by vláda spravila čokoľvek alebo nespravila čokoľvek, každý je na ňu naštvaný. Všimnite si to. Keď budú robiť niečo, sú zlí. Keď nebudú robiť niečo, sú zlí. Stále sú zlí. A to je ten výsledok, o ktorom som hovoril. No a keď by takto žili neveriaci, tak to je úplne prirodzené. Ale počul som, že kresťania na sociálnych sieťach v ničom nezaostávajú s neveriacimi v nenávisti, kritike, bigotnosti a sklamaní. Myslím si, že sú dve veci v pozadí, ktoré rozhodujú o obrovskom napätí v ľuďoch v súčasnosti. Poprvé je to liberálny humanizmus, boh tohto sveta, je to boh už tejto našej dnešnej generácie. A po druhé je to morálna očista, ktorá teraz v súčasnosti prebieha na tých najvyšších poschodiach našej politickej scény. Toto sa neudialo ani za nežnej revolúcie a je mylné si mysleť, že sa niečo takéto udialo za socializmu. Dávam ti otázku, koľko 10 ročí sa musíme vrátiť dozadu, kedy niečo takéto prebehlo. Bojím sa, že to bude veľa 10 ročí. Takže povieme si teraz, čo je to liberálny humanizmus. Liberálny humanizmus vtláča do ľudí to, že jediné meritko šťastia človeka je vyšší HDP, stále vyššia životná úroveň a sloboda je len to, čo mne vyhovuje.
Žiadne spoločenstvo, žiadna bunka, ani manželstvo, ani rodina nevedia fungovať tak, že šťastný budem len vtedy, keď žena a deti budú robiť to, čo chcem ja. To tak nefunguje jednoducho. Ty sa musíš dívať, čo potešuje tvoju ženu, a moja žena sa musí dívať, z čoho mám radosť zase ja. To nie je len o pretláčaní toho, čo mne vyhovuje. Ale sloboda v liberálnom chápaní je, že vtedy som slobodný, keď si budem robiť to, čo chcem ja. Po druhé, Boh Biblie chráni život. Život je jedinečný, neopakovateľný dar, ktorý sme všetci dostali od Boha. A preto, prečo? Lebo človek je stvorený na obraz Boží, a preto treba chrániť život. Desatoro, ten dekalóg, ktorý prijali Židia po výjdení z Egypta, hovoril o ochrane života. V Egypte ho nemohli dostať preto, lebo tam bol život človeka totožný so životom zvieraťa. To znamená, človek nemal žiadnu hodnotu, otrok už nemal vôbec žiadnu hodnotu. Hodnotu mal len vládnúci systém. A vidíte, že napríklad 120 tisíc ľudí zomrelo pri stavbe plavebného kanála, alebo tisíc ľudí zomrelo pri stavbe pyramíd. A teraz tá podstata. Čo je pyramída? Pyramída je oslava smrti. Faraón počas svojho života pracoval a nechal pracovať tisíce a tisíce ľudí, nechal aj zomrieť, aby mu postavili honosné sídlo posmrtného života. Náš Boh je opačný. Boh Biblie chráni život. Takže teraz ti poviem jeden prípad z COVID izby. Bol tam mladý muž, ktorý mal jedno dieťa do 2 rokov, druhé čakali. A teraz je otázka, ak by sa tomu mužovi niečo stalo, jeho manželka, rodičia, deti, bude ich zaujímať vyššie HDP, alebo či boli otvorené reštaurácie, alebo či boli slobodní, alebo si zoberte, aký humbug je okolo tohto testovania. Ľudia majú prísť, spravia ti výter za pár sekúnd. Toľko nezmyslové medzi ľuďmi, ako keby tam ľudí rezali, pílili a tak ďalej. A tie krajiny, ktoré dosiahli úspech v tomto, to sú väčšinou aziatské krajiny, pretože tam je disciplína. U nás, keď mali sledovať skrze mobily, tak pozrite sa, pomaly išiel parlament padnúť. Prosím ťa, tvoje údaje, tvoja ochrana údaje sú napísané všade. Je to len politické vydieranie ľudí. A keď chceš vidieť, pozri sa, ja ti to poviem asi takto. Čítajte príbehy z Južnej Koreji, kde vidíte, že po občianskej vojne v 53. roku tá krajina bola v takej depresii možno 15 rokov alebo 20. A ešte tá istá generácia sa tak vyšvihla, že vedeli usporiadať olympiádu v 88. Takže ak bude niečo zavreté, je to zlé. Ja sám som SZČO, to znamená, mne štát v ničom nikdy nič nedal. Ja, keď chcem uživiť svoju rodinu, musím na ňu zarobiť. Musím spraviť dobrú inzerciu, musím získať zákazky, musím ich vykonať, musím zaplatiť dodávateľov, monterov, až potom, čo zostane moje. Ale predsa nikdy nepostavím na prvé miesto Boha liberalizmu, to znamená, Bohom šťastený je len to, aby sme mali stále vyššie HDP, aby boli reštaurácie 24 hodín denne otvorené a tak ďalej. Druhá vec je morálna očista spoločnosti, pretože toto vyvoláva podľa mňa to najväčšie napätie. Toto napätie, ktoré je v pozadí, a ľudia ho nevnímajú, ľudia to berú len ako politický boj. Nie, tu sa vôbec podľa mojej mienky nejedná o politický boj. Jedná sa tu o niečo úplne iné. Takže pozrime sa teraz, ako by mal jednať jeden kresťan biblicky. Keď som sa vrátil z COVID oddelenia domov, zavolal som jednému bratovi a ten mi povedal, že áno, som tak rád, že ťa počujem. Potrebujem počuť niekoho, kto bude nastavovať parametre mojho života. A myslím si, že to trafil presne. Pozrite sa dneska na YouTube, alebo kde máte tony kázni, môžete počúvať čokoľvek. Ale človek, aby vedel dobre žiť, musí byť zasadený v jednom biblickom zbore, ktorý má jedného pastora, ktorý udáva tón od Boha a ktorý vytiahne vždy tú tému, ktorá je potrebná pre život tých ľudí v tom zbore. Túto mierku potrebujeme, ináč niekto môže počúvať 15 kázni deň a je úplne vedľa, lebo si len vyberá podľa chuti to, čo momentálne jemu chuti, ale mnohorazí, že mu chuti jeho zvrátenosť, to už nechce vidieť. Takže pozrieme sa na Izajaša 5, 20 až 23 a vidíte, že Izajaš v tej dobe trafil presne to po hlavičke, to, čo my riešime na Slovensku roku 2020. Beda tým, ktorí hovoria zlému dobre, dobrému zlé, ktorí kladú tmu za svetlo, svetlo za tmu, ktorí kladú horké za sladké a sladké za horké. A 23. verš.
ktorí ospravedlňujú bezbožného pre úplatný dar a spravodlivosť spravodlivého odstraňujú od neho. Takže, o čo tu ide? Ide tu o to, že jednoducho dnešná doba je nastavená tiež tak, že sa zamieňa tma za svetlo a svetlo za tmu. Dnešný svet, nevynímajúc média, považuje biblických kresťanov za tmárov a bigotných a zvrátených ľudí stávajú na piedestál hodnovernosti a ako keby to boli nejaké celebrity. A keď sa pozrete, tak len zvratky ponúkajú toho života, ale sociálne siete a televízie alebo noviny ukazujú týchto ľudí ako celebrity. No, ak je toto celebrita, ďakujem. Ďalej, noviny koľkorázy dávajú morálnym a slušným ľuďom tak nastavené otázky, na ktoré sa nedá normálne odpovedať. To je zámerne robené. Máme jedného ministra, ktorý sa netají tým, že je biblický kresťan, hovorí o tom verejne, čo pre neho znamená naplnenie sa Duchom Svätým. Média ho natierajú zo všetkých strán, vôbec tam nehovoria, že je dobrý lekár, vôbec nehovoria o tom, že má jedno pekné manželstvo, vôbec nehovoria o tom, že má slušne vychované deti, to nie je hodnota. A tí, ktorí o nich píšu, tak sú už 2-3 krát rozvedení, rozvedené, už porozbíjali manželstvo tam alebo tam, a tí vytvárajú mienku, čo je dobré a spravodlivé. No tak už som vám ukázal, čo sú médiá. Na záver tohto bloku chcem spomenúť len Achaba a Jezabel. Achab bol najväčší politický predstaviteľ a tak nastavil súdny systém, tak nastavili svedectvá, tak nastavili rozsudky, dokonca do toho vedeli dokonale zakomponovať aj náboženstvo, že národ trpel ekonomicky aj po náboženskej stránke. Čiže vôbec není jedno, čo sa deje na najvyšších stupňoch alebo na najvyšších poschodiach politiky. A my ako kresťania nás Biblia vyzýva, aby sme sa modlili, žehnali, prihovárali sa, dvíhali ľudí politickým predstaviteľom, lebo ani oni to nemajú ľahké. Oni riešia toľko ťažkých, krkolomných situácií a je dôležité, aby sme im my pomáhali. Kresťania nemajú len kritizovať, frflať, nadávať, potom sú není ničom iný ako tento svet. Takže teraz si povieme niečo o tom, aký by mal byť životný štýl biblického kresťana a aký by nemal byť aj v tejto danej situácii. Ukážem to na kráľovi Achazovi. Král Achaz nebol dobrý král. Fascinovali ho oltáre v Damašku a preto dal odstrániť Bohom stanovený oltár z chrámu a nahradil ho oltármi, ktoré ho fascinovali v neveriacom svete. Čo to znamená prakticky? Rýchlo to zhustím. Znamená to to, že ako keď človek, ktorý neustále sleduje rôzne správy a nezaoberá sa Bibliou, nezaoberá sa vydaním sa Bohu, nezaoberá sa modlitbou, prestane žiť život autenticky. To znamená, začína žiť život, ktorý Boh pre teba nenaplánoval a začneš byť len ozvenou médií. A práve moje povzbudenie práve o tom, že ty budeš šťastný iba vtedy, keď budeš žiť svoj život. A je jedno, či si lekár, či si družstevník, či si žalúziar, či si farár, ale každý sme povolaní žiť svoj život a iba ten ťa urobí šťastným. Nebuď prázdnou, tupou ozvenou zlých médií. Takže... Keď táto budeš robiť, že to nahradíš to Božie, nahradíš tým, na čo budeš stále kúkať a myslíš, že to je to, okolo čoho sa točí svet, vôbec nie. To je imaginárny svet vytvorený. Vymkneš Boha zo svojho života, stratíš schopnosti komunikovať s nadprirodzeným svetom a v podstate toto je krása kresťanstva, že vieš preniknúť do nadprirodzeného sveta a tento nadprirodzený svet sa vie vlomiť do tvojho prirodzeného sveta, do tvojich problémov, ťažkosti a Boh ich vie vyriešiť. Veď toto je biblický Boh. Takže začni pravidelne sa odovzdávať Bohu. Ale teraz nemyslím také, že páne, odovzdávam sa ti a spravíš bublina so žuvačkou. Toto robia mnohé a myslia si, že to je odovzdanie. Viete, čo je odovzdanie? Toto. Božia vôľa a moja a tvoja vôľa sú skoro vždy protichodné alebo v rozpore. A vieš, čo je dôležité? Podriadiť svoju vôľu Bohu. Aj keď je to ťažké niekedy. Ak nezvíťazíš v tomto modlitebnom zápase, tak ako Ježiš v Getsemani, tak prehrávaš.
Mnohí ľudia chcú meniť svet, politici chcú meniť svet a nevedia si poradiť so sebou. Najťažší zápas všetci zvádzame sami so sebou. Lebo chceme všetkým pomáhať, radiť, mentorovať, povzbudzovať a pritom je tretí, štvrtý krát pani dokonala rozvedená. O čom chce pomáhať? O čom básni táto žena v cirkvi? Ja ti poviem o čom. Lebo sa chce miešať do života iných, ale chudera sama si nevie pomôcť. To je dieťa na pastoráciu a nie, aby ona určovala niekomu, ako má žiť. Čiže človek, ktorý nevie zvíťaziť v modlitbách v tom, že Božiu vôľu dá nad svoj, to znamená, že sa odovzdá, vydá sa Bohu a nevie, aký to bude mať koniec, tak keď toto človek nezvíťazí v modlitbách, tak sa stáva iba nominálnym kresťanom bez moci Ducha Svätého. To znamená, je len otázkou času, kedy si začneš stavať vlastné oltáre. To znamená, začneš presadzovať vlastnú telesnosť pod rúškom náboženstvosti. A je to len výsledok alebo dôsledok toho, že sa nevieš pravidelne modliť, ale pozor, tak modliť, že podriadiš svoju vôľu Božej vôli. To znamená, že zosvetštieš. To znamená, že normy sveta preberú autoritu nad Božími pravidlami, žiješ podľa svojich chutí a názorov, chceš určovať, ako má kresťanstvo vypadať v tej rodine, u toho a sám nevidíš, že sám žiješ jeden odporný a odpudivý život. Nevieš, čo je to obeť. Napríklad poddanie sa Bohu znamená priniesť obeť. Obeť je obeťou preto, lebo ti bude chýbať niečo. Napríklad obetuješ svoj čas starostlivosti o ťažko chorého otca. Spánok ti bude chýbať, peniaze ti budú chýbať, čas ti bude chýbať, neviem čo všetko, ale obetuješ to preto, lebo ho máš rád. To isté môžeme povedať aj o desiatkoch. Táto kniha hovorí, že podľa Božieho scénára, podľa Božieho návrhu, cirkev má žiť z toho, čo dajú veriaci. Bolo to už v starom aj novom zákone. To znamená, zhrniem to, máme dávať desiatky. Každý normálny človek, ktorý pracuje na to, aby sa mal dobre alebo lepšie, alebo aby uživil seba, svoju rodinu, svoje deti, tak keď vyčlení desiatok, je logické, že ti to bude chýbať, lebo sa to volá obeť. Ale čo, prečo chce od nás Boh obeť? Aby sa vedel dokázať, že v tom, čo mu dáme my, on vie z iných zdrojov a inými formami nahradiť a to človeka naplňa vďačnosťou, odovzdanosťou jemu. Na záver poviem, čo je to sila v slabosti. Toto som prežil na tom COVID oddelení. Zažil som také situácie, ktoré boli neznáme a to som už dobrých asi koľko, 33 rokov veriaci alebo koľko, tak nejako, keď som mal 24. Viete, podľa čoho viem, odkedy som veriaci? Ja vám poviem, keď som mal 25, som dával desiatky. To znamená, že som sa znovu zrodil, keď som mal 24, 25, keď som dával desiatky. Nikto ma to nevyučoval. Nikto odo mňa nepýtal peniaze. Boli sme v hroznej finančnej situácii, lebo sme dostávali dom, boli sme zadlžení. A mne to bolo zrazu jasné, že Boh chce, aby sme dávali. Tak som začal dávať. Nikto ma do toho nenutil, doteraz to neľutujem. Nikdy som nerátal, koľko som dal Bohu a čo som za to dostal, lebo toto není obeť, toto není láska, toto je... Čo to je? Vypočítavosť. Takže, sila slabosti. Apoštol Pavel cítil určitú slabosť, nevedel, čo sa s ním deje, prosil Boha, aby tú slabosť odstránil, a viete, čo je zaujímavé? Boh neodpovedal. Boh nevie v našom živote odpovedať na dve veci. Ale radšej to skrátim, nebudem to rozvíjať. Takže Pavel cítil túto slabosť, neprinášalo mu to výsledky a Boh ho začal vyučovať. Na jednom mieste Biblia hovorí, buďte silní v Pánovi a v sile jeho moci. Každý z nás môže dojsť na koniec svojich síl, veľmi rýchlo zistíš, že máš svoju kapacitu, myslel si, že zvládneš veci, ale prídu také okolnosti, ako u mňa, v tomto prípade to bol COVID, že jednoducho bola tam hranica, za ktorou nebolo síly. Ja som už nemal sílu v ničom, ani mentálnu, ani duchovnú, ani fyzickú. Minú sa ti schopnosti, ktoré ťa držia pri sile. Ak si takéto niečo ešte nezažil, tak si nečelil problému, kedy si šiel na doraz. A ak máš v živote už niečo za sebou, napríklad ako muž v mojom veku, tak keby to bolo len na mne, tak to už dávno zabalím.
jednoducho nevieš vyvrtať studňu s novým zdrojom, ktorá ti dopomôže, ako ísť ďalej. Ale Biblia práve, že Boh je v tomto úžasný, alebo Biblia nás to učí, že Božia sila začína tam, kde naša sila skončila. Tá 2. Korintianom 12 práve o tomto hovorí, že Pavel sa cítil niekde veľmi slabý, prosil Boha, aby to Boh od neho zobral a Boh mu povedal, že on to nezoberie. A Pavel prišiel na jednu vec, že radšej sa budem chváliť slabosťou, lebo vtedy viem byť silný. O čom Pavel hovorí? Viem, že na toto mieste Biblie nastalo toľko vyučovanie, ktoré nemajú s tým nič spoločné, ale to biblické je asi nasledovné. Tam, kde si ty, Pavel, skončil, ja začínam. Alebo Boh mu hovorí, buď silný. To nie je povzbudenie, že buď silný, to znamená, že budem silný. To takto neprijmeš nič, to je len také zase vzdychavo, plačlivé. Buď silný znamená infúzia. Kto ste boli v nemocnici, vieš, aký je rozdiel medzi infúziou, injekciou a tabletkou. To pochopíš veľmi rýchlo. To znamená, rýchlo príjmeš silu. On vkladá jeho schopnosti do mojich schopností. Napríklad, keď Ježiš povedal Petrovi, poď po vode, to znamená, jeho schopnosti Božie vložil do Petrových schopností a Peter začal kráčať po vode. Technicky vzaté, medzi Petrovými podrážkami a vodou muselo niečo byť. To bolo to slovo poď. Keby Peter stál len na vode, asi by sa začal topiť, ale Peter stál medzi vodou a Petrovými podrážkami, bolo to slovo poď. To spôsobilo to, že Peter sa nezačal topiť. No, kto býva v tvojom tele okrem teba? A toto je už záver toho môjho povzbudenia, kedy začala taká nová etapa v mojom živote na tom COVID oddelení. Pozri, ty nebývaš v tomto chráme sám. Biblia hovorí, že väčší je ten, ktorý je v tebe, ako ten, ktorý je vo svete. To znamená, v tej schránke telesnej býva ešte niekto iný a my sa učíme, ako prijať jeho silu, nie to, ako byť silný sám v sebe. Pavel sa to vlastne nám sa zdieľa, ako to prežil 2. Korintianom 12, že preto sa bude chváliť svojimi slabostiami. Nie to, že má zostať slabý, zvalcovaný a zničený. Ale práve v tej slabosti vedel prijať znovu silu a opäť sa stal silným. Keď sa pozriete na Daniel 10, 16 až 19, keď mal Daniel stretnutie s Bohom, tak mal problém s dýchaním. Ja som si netudel do zatvorky, že COVID, lebo vlastne COVID ochorenie je problém s plúcami, s dýchaním, dušnosťou, dusením a tak ďalej. Jednoducho povedané, že zlyhajú plúca. Daniel mal problém s dýchaním, keď Božia moc a sláva zostúpila na jeho život. A veľakrát si my môžeme dať otázku, obstojím, zvládzem to? No, poviem vám otvorene, ja som mal dojem jeden deň, že ak to ešte deň bude trvať, že moje srdce to už nevydrží. 22 hodín, keď pomaly kašlete a spíte hodinu a pol, dve a pol, 10 dní len po sediačke, ja som už bol na doraz. Už som si dával otázky, aj som sa tak pomaličky pripravoval, že sa nemusím vrátiť domov. Hovorím reálne. Ak si myslíš, či to zvládneš, či obstojíš, tak ti poviem rovno, že nie. Sú situácie, ktoré sú tak ťažké v živote, že neobstojíš, ak si na to sám. A to, čo hovorí 2. Korintianom 12, keď si slabý, vtedy sa napoj na silu oživujúceho ducha. Tam je aj 2. Korintianom napísaný, že budeme veľmi posilnení v tomto tele, nie v tom skriesenom. Tam už nebudeme potrebovať silu, lebo bude silné to telo. Ale my potrebujeme, aby nadprirodzený Kristov život skriesenia v moci Ducha Svätého zostúpil do nášho vnútra. A na úplný záver vidíte, že aj Ježiš, keď bol úplne slabý, keď bol na konci, tak čo spravili ho otec? Začali ho posilňovať anjeli. Keď to vidíte na konci 40-dňového pôstu, začali mu anjeli slúžiť. To neznamená, že sa máš modliť alebo vzývať anjelov, ale anjeli prídu a pomôžu ti. Takisto vidíte aj ten tlak Getsemani, to bolo ten, o ktorom som hovoril, že ten tlak medzi našou a Božou vôľou je niekedy neunesiteľný. A túto vyhrávame alebo prehrávame. A Ježiš bol v tomto obrovskom tlaku, že mu až krv kvapkala spôrou.
a potreboval pomoc v tomto momente. Potreboval pomoc, aby sa vedel podriadiť pod vôľu otca, čo spravil otec. Poslal mu anjela, aby ho posilňoval v tom, aby naplnil Božiu vôľu a dal ho pred svoju vôľu. A v tomto je krása a víťazstvo kresťanstva. Amen.